Chalani, dneska dojde najvyšší. Neviete, čo by mohol od nás chcieť? Že ma má najradšej. Nie, nemám, kamoško. Ale chalani, videl som vaše semináre na TikToku, Instagrame, YouTube, dokonca aj na Facebooku. Ale poviem vám, musíme sa o tom pobaviť trošku. No, začneme s tebou, drsňák. Jak sa voláš? Filip. Fifko. Filip. Dobre. Si drsný, nenecháš si skakať po hlave, to je dobré, to si drž, ale musí si trošku upratať. A hlavne ti chýba pokora. Hovoril som ti to. Ty, Filip, ty máš byť team leader. Ty si síce usporiadaný, ale ty sa musíš naučiť počúvať ostatných, argumentovať, pýtať sa ich. To sú hlavné vlastnosti team leadera. Máte pravdu, šéfe. No, Čučko, ťažko sa mi toto hovorí, ale ty si musíš vymazať číslo tvojej mamy, zablokovať si ju na Facebooku a prestať pozerať jej vlogy. Musíš sa stať samostatným a zodpovedným sám za seba. A ty sa nesmej. Dobre teda. Tiež som ti to hovoril. Chalani, každý ste samostatná osobnosť. Toho sa držte. Ale sú určité vlastnosti, ktoré musíme spoločne rozvíjať. Pokora, lojálnosť, zodpovednosť, samostatnosť. A na tomto budeme spoločne pracovať. Môže tak byť? Budem. A teraz? Kto ide so mnou na zmrzlinu?